Spoločná Slovensko-Česká MOL Liga pomaly, ale isto vrcholí, no napriek tomu, že 26. kolo je oficiálne posledným kolom základnej časti, len málo tímov zostalo bez restov a s plným počtom zápasov. Jedným z nich je aj Juventa Michalovce, ktorá počas víkendu doháňala manko 5 zápasov. V Mosteckom šlágri minulú nedeľu prišla Juventa a nielen Juventa, ale aj slovenská reprezentácia o rýchlonohú krídelničku Popovcovú, ktorá si po likvidačnom faule nezahrá dlhší čas. V sobotu z Varenky Jana Benedika na svojej palubovke v rámci 26. kola zdolali Plzeň vysoko 36-22 a hoci Plzenčanky viedli v 3. minúte 2-1, bolo to v tomto dueli ich posledné vedenie. V 13. minúte šnúrou 5 gólov Juventa odskočila po presnom zásahu Trunkovej na 10-3, na čo reagoval tréner Řezáč oddychovým časom. Ani ten však rozbehnuté domáce nezastavil v rozlete. V 26. minúte po góle Adriany Holejovej viedla Juventa už 18-8. V závere polčasu ešte Plzeň skorigovala na 12-19. V druhej časti stačilo Michalovčankám 10 minút na to, aby opäť viedli 10-gólovým rozdielom. Na 25-15 presne trafili Maria Radovič. Šancu neskôr dostali aj hráčky z druhého sledu, vrátane debutantky Barbory Polievkovej, ktorá svoj prvý zápas kariéry v Molke ozdobila aj gólom. Najlepšími strelkyňami domácich boli 8-gólové Trunková s Holejovou. Juventa dovolila nastrieľať Plzni len 22 gólov a po triumfe 36-22 sa tak dobre naladila na nedeľnejší domáci šláger proti Pražskej Slávii. Dunajská Streda si po domácom víťazstve nad Olomoucom 31-25 poistila medailu z MOL ligy v aktuálnom ročníku, ktorá môže byť v najhoršom prípade bronzová. Odohrané má všetky zápasy základnej časti a už môže v pokoji pozorovať, ako to celé dopadne. Olomouc totiž na diaľku bojuje o lepšiu východiskovú pozíciu so Slaviou Praha, a teda tento výsledok Pražanky veľmi potešil. Z Verenky Viktora Debreho si išli po oba body od úvodného hvizdu, motivované najmä chuťou vrátiť Olomoucu prehru na jeho palubovke v polovici februára, najmä strelecky dobre disponovanými 9-gólovou Rékou Bízik a maďarskou posilou a odchovankyňou Dieru Beatrix Eyl, autorkou 10 presných zásahov. Po 10 minútach viedli domáce 5-3, o 5 minút neskôr 10-4 a to ich príliš upokojilo, čo súperky pretavili v trojgólovú šnúru v závere polčasu, ktorou upravili na polčasových 17-9. Po prestávke však na horúcu dunajsko-stredskú palubovku nabehol celkom iný Olomouc, ktorý druhý polčas vyhral na góly 16-14. Postarali sa o to najmä brankárky Zuzana Haládiková a Michaela Polášková, no ich 16 zákrokov bolo oproti 29 v podaní Viktorie Oguntoje málo. Strelecky ťahala Olomouc najmä 5-gólová Tereza Kubáčková. V 55. minúte hostky štvorgólovou sériou už len skorigovali na konečných 31-25. Dunajsko-Strečanky završili svoje skvelé účinkovanie v základnej časti aktuálneho ročníka MOL ligy víťazstvom a môžu pokojne čakať, aký lesk bude mať napokon ich medaila v spoločnej súťaži. Od nedele čaká sestry Bízikové, pivotku Pastorkovú, krídelničku Penzeš a brankárku Oguntoje reprezentačný zraz slovenského výberu a kvalifikačný zápas proti Srbkám. Ani v dohrávke 5. kola vedúci Most doma nezaváhal. Prešovčanky viedli v zápase len raz, na jeho začiatku 2-0, po presných zásahoch Slavky Ratvajskej a Aleny Dvorščákovej. Prešovčanky, ktoré do Mostu pricestovali v zložení 8 hráčok a 2 brankárky a ktorých vekový priemer dosiahol 18,5 roka, napriek enormnej snahe dokázali v prvom polčase skórovať ešte 4-krát. Do šatní odchádzali za stavu 18-6. Aj druhú časť odštartovali Černí andele 2 presnými zásahmi, keď sa presadila Smetková s Polákovou. Alena Dvorščáková, autorka 5 gólov v zápase, odpovedala až v 35. minúte. V 37. minúte odštartovala 4-gólová šnúra Mostu, o ktorú sa postarali Cholevová, Poláková a Smetková. Prešov po hetriku Vargovej dotiahol na 15-30, ale bolo jasné, kto drží taktovku duelu pevne v rukách. Napriek mnohým nepresnostiam a technickým chybám doviedli Mostečanky súboj do zdarného konca a po triumfe 37-19 si upevnili vedúce postavenie v tabuľke o bod pred Dunajskou Stredou a o 2 pred Juventou Michalovce. V drese Ežeška sa strelecky darilo Diane Márii Vargovej s 8 gólmi, Stanislava Ščerbáková bola úspešná 4-krát. Šala sa vezie na víťaznej vlne. Zverenky Petra Pčolu neprehrali už 6 zápasov, navyše predvádzajú atraktívnu hádzanu, pri ktorej si tréner môže dovoliť dať príležitosť aj hráčkam z druhého sledu. Inak to nebolo ani v dohrávke 11. kola, v
poslednom súboji základnej časti na domácej palubovke proti Hodonínu. Úvodných 11 minút však bolo vyrovnaných, keď v domácom drese strelecky exceloval najmä krídelnička Obstová. Z hosťujúceho tímu to sypalo poľskej legionárke Klaudii Cigan, ktorá však hádzala aj sedmičky. Šala v 11. minúte išla do trháku 8-5, ale 4 minúty pred koncom polčasu zásluhou Slovenky Simony Višňovskej v hodonínskom drese stiahli hostky na 2 góly. Dva presné zásahy mladej Niny Ušiakovej upravili polčasový stav na 15-11. Po zmene strán domáce zveľaďovali svoj náskok, a to v akejkoľvek zostave. Každá hráčka, ktorá sa ocitla na palubovke, okamžite zapadla do rozbehnutého šalianského kolotoča. V 42. minúte zvyšovala rýchlonohá Nikola Ráckova na 24-17. O 10 minút neskôr po šnúre troch gólov pivotky Barbory Koenigovej viedli domáce už 31-20. Šala napokon bez väčších problémov zdolala Hodonín 33-23, pričom potvrdila svoje víťazstvo spred dvoch týždňov na palubovke Hodonína, a po reprezentačnej prestávke ju čakajú ešte dva súboje na palubovke súperiek, 25. apríla v Moste a 1. mája v Prešove. Záver nabitého víkendu patril opäť Michalovčankám. Po sobotnejšom triumfe nad Plzňou v nedeľu si v rámci dohrávky 11. kola suverene poradila aj so Slaviou Praha 34-24. Slavia podobne ako Juventa hrala aj v sobotu a nečakane sa natrápila s Pískom, s ktorým síce napokon vyhrala, ale musela otáčať nepriaznivé skóre z prvého polčasu a po náročnom súboju ešte čakala cesta na východ Slovenska. Juventa jej rozpačitý úvod okamžite využila. V 7. minúte viedla už 4-0. Prvý gól hostiek zaznamenala až na začiatku 8. minúty najlepšia strelkyňa celej súťaže v priebežnom poradí, ľavoruká Veronika Galušková. O minútu neskôr lietajúca Vladimíra Bajčijová, ktorá bola doslova všade, pridala ďalší presný zásah, čo prinútilo slovenského trénera na lavičke Slavie Františka Urbana vziať si oddychový čas. No ani po ňom sa neudialo v pražskom týme nič prevratné. V 17. minúte viedli domáce už 12-4 a Slavia pôsobila unavene. Galušková s Vostárkovou kontrovali na 12-6, ale Michalovce sa nedali ničím zastaviť v rozlete. Polčas vyhrali z Verenky Jana Beňadika 19-11. V druhej časti sa nič prevratné neudialo, napriek sympatickej snahe Slavie Juventa pokračovala v tlaku bez ohľadu na stav a úspešnosť jednotlivých akcií. Ak aj niečo nevyšlo podľa predstav, okamžite sa vracali jej hráčky do obrany a zaskakovali jedna za druhú. V 40. minúte výborne hrajúca pivotka Trunková zvýšila už na rozdiel 10 gólov a ten si Michalovce udržiavali až do konca. Skvelú streleckú formu ukazuje Adriana Holejová, ktorá podobne ako v sobotu nastrieľala aj do pražskej siete 8 gólov, a mladúčka, vekom ešte juniorka, Barbora Polievková, ktorá v sobotu len debutovala medzi ženami, v nedeľu sa do streleckej listiny zapísala dokonca 3-krát. Juventa vyhrala nad Slaviou Praha 34-24 a po zisku víkendových 4 bodov urobila ďalší veľký krok k zisku medaily z aktuálneho ročníka MOL ligy. Na Michalovce po reprezentačnej prestávke čaká vonku Zlín a Písek. Posledný duel základnej časti odohrajú 1. mája na domácej palubovke proti Mostu.